pekne, vážené dámy, vážení páni, milé seniorky, seniori. Ja som ešte tak pracovne naladený, ešte mi v hlave víria myšlienky z rady z MOSu, ktorá je dnes v Piešťanoch a ja som musel predčasne odísť z rokovania, lebo som považoval aj za veľmi dôležité, aby som bol tu dnes medzi vami a ukončil s vami to fašiankové obdobie a od zajtra nastol ten 40-dňový pôst, ktorý nás do Veľkej noci čaká. Som rád, že ste sa tu zišli v takomto hojnom počte. Mňa to vždy teší, keď vidím plnú sálu, že tá práca organizátorov, tá námaha, ktorá bola vynaložená, nevyšla na vnímoč, ale že ľudia to ocenili, prišli. A ja vám na záver tohto fašiankového obdobia chcem popriať skutočne, aby ste sa tu cítili veľmi dobre, aby ste boli všetci zdraví, aby ste odtiaľto odchádzali s dobrou náladou a s krásnym pocitom toho, čo fašiangy obnášajú. Bývalý predseda mestskej organizácie Jednoty dôchodcov Topolčanov, pán William Kaiser, raz prišiel za mnou s myšlienkou urobiť pochvalovanie pasia. Ja tá myšlienka veľmi zaujala, lebo tieto tradície už v podstate v Topolčanoch boli témer neznáme, ukončenie fašiankového obdobia. No a tak sme to podujate začali robiť a sme to dostali do takých rozmerov, ako vidíte dnes, že je pripravený bohatý kultúrny program, vystúpenia tunajších spevokolov, vystúpenia spevokolu zo Solčiar, na tú kapela je pripravená dobrá kapustička, nejaké vínko, občerstvenie, posúky a tak, aby sa mohli do polnoci zabávať a potom teda pochovať basu a začať 8. obdobie s Populcovou stredou. Dobre sa zabavíme. A chodíte každý rok, alebo je to skôr taká... Každý rok. Dobre, je to pekné, ľudia sa postretajú. Prečo si vidíte sa pravidelne, alebo skôr je to taká... Skôr je to taká výnimka. Čau. Prečo ste sem dnes prišli? Neštrnka, lebo je to umelé. Rozlúčime sa, vám bude pôst, zase si zapovať a trošku sa rozveselia. Dobre.